policajnému zboru a celkovo bezpečnostným zložkám hrozí akýsi rozvrat, zrútenie a podobné reči. Ja som už od nástupu na ministerstvo vnútra jasne hovoril, že stav, v akom preberáme policajný zbor, je najhorší v histórii Slovenskej republiky. Že policajný zbor, tak ako celé ministerstvo vnútra, ako celé Slovensko, bolo zdevastované jednak vládou Igora Matoviča, ktorý nevedel, čo robí, potom vládou Eduarda Hegera, ktorý nebol schopný robiť nič, a potom vládou progresívnych odborníkov pána Odora, ktorí nerobili nič, iba skladali Lego. Toto analogicky, ako zhumplovali krajinu, platí aj na ministerstvo vnútra a platí aj na policajný zbor, kde všetku moc mal o nič sa nezaujímajúci minister Mikulec a o luxus sa zaujímajúci minister, respektíve v úvodzovkách minister, prezident policajného zboru Hamran. Títo ľudia sú zodpovední, priamo zodpovední za zdevastovanie policajného zboru v roku 2020 až 2023. Nie sú to iba moje pocity a dojmy, sú to aj fakty, ktoré sa dennodenne objavovali na verejnosti. Nehovorím už o tom, aká bola nálada v policajnom zbore, čo všetko museli policajti robiť počas psychopatickej vlády Igora Matoviča, kedy dostávali pokyny, aby strážili okresy počas covidovej situácie. Ako to celé bolo neriadené, keď si časť policajtov povedala, že odchádza do civilu. Hovoria o tom štatistiky, že najväčší odchod policajtov za posledné 10 ročia bol presne v rokoch 20 až 22, presne za vlády Igora Matoviča, Mikulca a Hamrana. To sú čísla, tvrdé dáta. Ďalším dôvodom, prečo ten zbor bol rozvrátený, bola situácia, keď tu bolo obdobie politickej pomsty, kedy sa zneužívali orgány činné v trestnom konaní na boj proti politickej opozícii. To bol ďalší z dôvodov, prečo policajti z policajného zboru odchádzali. A rovnako ten tretí dôvod bola absolútna apatia a nezáujem o riešenie situácie v policajnom zbore, pretože policajný prezident Hamran riešil svoj luxus, svoje luxusné motorové vozidlá, nákup pancierových vozidiel, ktoré do dnešného dňa sú v colnom sklade. Som prekvapený, že viacerí novinári, ktorí ste boli na tlačovej konferencii v lete, sa tejto téme nevenujete ďalej a nepýtate za pána Hamrana, či nahradí zo svojich vlastných peňazí 1 000 000 eur, ktoré Republika Slovenska vymáha od súkromnej firmy. To sú tri hlavné dôvody, prečo sa za obdobie rokov 20 až 23 zdecimoval policajný zbor a v takomto stave sme ho prebrali v októbri minulého roka. Ja som od začiatku komunikoval aj so sociálnymi partnermi, ktorí sú pre mňa v rámci policajného zboru policajné odbory. Myslím, že sme od začiatku viedli veľmi korektný dialog, kde policajti a ich zástupcovia signalizovali náladu, ktorá v zbore je, a signalizovali aj to, že každý z nás pracuje v nejakých podmienkach a každý z nás pracuje aj za nejakú výplatu. Bavili sme sa o tom, že budeme hľadať možnosti na to, aby sme ten policajný zbor zastabilizovali z hľadiska personálneho a finančného, ale aj z hľadiska toho, aby sme zmenili podmienky, v akých policajti pracujú. Pretože tie podmienky, v akých policajti pracujú, sú častokrát ešte dôležitejšie ako to, čo vyťahujú mnohí novinári, a to je platové ohodnotenie. Na tých podmienkach pracujeme od začiatku, kedy sme nastúpili na ministerstvo vnútra, pretože ja nesedím iba v kancelárii Bratislava, chodím medzi policajtov, na rozdiel od mojich predchodcov, či to bol pán Mikulec alebo pána Hamrana. Vedenie policajného zboru rovnako medzi policajtov chodia, presne vieme, čo ich trápi. Že sú to budovy, ktoré sú za tie 10 ročia už v mnohých okresoch zdevastované. Že je to nevyhovujúci operačný systém, na ktorom musia pracovať. Že je to zastaralá výpočtová technika. Že sú to automobily, ktoré boli nakúpené iba preto, aby si na nich niekto urobil svoj kšeft a nie preto, aby boli reálne na to, aby ich policajti vedeli využívať tak, ako sa využívať majú. Hovorím o hybridoch, hovorím o ďalších autách, ktoré si Mikulec s Hamranom nakúpili preto, aby na tom podľa všetkého sami zarobili, nie aby sa venovali policajtom. Na toto všetko postupne hľadáme riešenia. Ja verím, že na jeseň predstavíme spolu s pani ministerkou hospodárstva masívny plán na rekonštrukciu staníc, aj hasičských staníc. Bude to ozaj masívna rekonštrukcia, ktorá posunie to pracovné prostredie policajtov do 21. storočia. Hovoríme o tom, že sme boli v Čechách počas leta, kde dohadujeme spoluprácu s policajným zborom Českej republiky, ktorý dlhé roky skúma
ako má vyzerať vozový park polície, kde majú podpísanú zmluvu o výskume a vývoji s českou Škodovkou, kde tie autá sú pre potreby policajtov, nie luxus pre papalášov, ktorí sú na riadiacich pozíciách. Hovoríme o tom, že sme spustili, respektíve spúšťame masívne obstarávanie výpočtovej techniky, pretože to je jeden z hlavných predpokladov toho, aby policajti na tých základných útvaroch vedeli pracovať s tzv. Denníkom vyšetrovacích spisov, ktorý je dnes obrovskou prekážkou a berie im obrovskú časť agendy, ktorej sa musia venovať a to je pre mňa neakceptovateľné. Čiže to sú veci, ktoré možno vy novinári neviete, ale keď sa opýtate policajtov, tak to vám povede, že to ich trápi. No a samozrejme ich trápia aj platy, pretože každý z nás musí chodiť do práce za mzdu, každý z nás musí živiť rodinu, každý z nás musí platiť hypotéku a je to absolútne prirodzené. Viete veľmi dobre, že ešte keď sme boli ako Hlas v opozícii, tak sme to my v opozícii navrhli, bol to môj kolega Erik Tomáš, bola mimoriadna valorizácia dôchodkov 14,5%, pretože predchádzajúce vlády na dôchodcov kašľali. Táto mimoriadna valorizácia sa dotkla aj výsluhových dôchodkov, ale dotkla sa ich až v tomto roku, kde sme mali zvýšenie tých výsluhových dôchodkov na 14,5%, čo je prirodzeným faktorom na to, aby časť policajtov, ktorá má nárok na to zobrať výsluhový dôchodok, uvažovala nad tým, že skončí svoju aktívnu prax v policajnom zbore a presunie sa do civilu. To nie je iba problém policajného zboru, je to problém zboru väzenskej a justičnej stráže, NBU, Slovenskej informačnej služby, ale aj príslušníkov finančnej správy. Preto sme debatovali aj spolu s odborármi, ako by sme túto situáciu vedeli zastabilizovať a už počas leta sme ohlásili na tlačovej konferencii opatrenia, ktoré navrhujeme na zastabilizovanie bezpečnostných zložiek. Ešte raz hovoríme o policajnom zbore, hovoríme o Národnom bezpečnostnom úrade, hovoríme o Slovenskej informačnej službe, hovoríme o zbore väzenskej a justičnej stráže a hovoríme o finančnej správe na Slovenskej informačnej službe, ak som na ňu zabudol. Tie opatrenia sú verejnosti známe, zopakujem ich ešte raz. Na to, aby sme zastabilizovali situáciu skúsených policajtov, ponúkame tým, ktorí majú odslúžených 20 a viac rokov stabilizačný príspevok v hodnote 5000 eur, ak sa zaviažú, že budú ešte niekoľko rokov slúžiť v policajnom zbore. Na to, aby sme vyriešili situáciu a zatraktívnili to povolanie, tak okrem toho, že prichádzame s rôznymi zmenami toho uľahčenia výberového procesu, tak na zatraktívnenie povolania či už policajta, alebo príslušníka finančnej správy, alebo SIS, ponúkame náborový príspevok v hodnote 5000 eur v prípade, ak sa zaviaže tento príslušník, že bude aspoň 3 roky slúžiť v bezpečnostnom zbore, bude tento príspevok na začiatku vyplatený. A rovnako sme povedali, že každý jeden policajt dostane od 1.1. budúceho roka navyše 200 eur na tzv. Príspevok na bývanie. V priemere o 500 eur, pretože je nutné, aby ten príspevok bol vyšší tam, kde je logicky vyšší náklad na bývanie, a to je v Bratislave, v Trnave a v takýchto okresoch, ako tam, kde to bývanie je dostupnejšie. Čiže preto hovoríme o sume v priemere. Tento príspevok 200 eur od budúceho roka bude pre všetkých policajtov, pre všetkých príslušníkov NBU, príslušníkov Slovenskej informačnej služby, zboru väzenskej a justičnej stráže a finančnej správy. To je pre každého z týchto spomínaných a bude od 1.1.2025. Evidujem aj to, že som dal aj ja verejné prísľuby a vyhlásenia, že v tomto roku urobíme niečo pre policajtov a že s platom sa pohne. A tak sme, myslím, že to bolo v období jarnom, vyplatili jednorazovú odmenu reagujúcu najmä na tú valorizáciu pre každého policajta v hodnote 500 eur. Tak sme počas letných mesiacov vyplatili v priemere pre každého policajta motivačnú odmenu v priemere 700 eur. Aby mojim slovám bolo zadozučinené, dohodli sme sa, a chcem verejne poďakovať predstaviteľom Odborového zväzu polície na tom, že ministerstvo vnútra nájde vo vnútorných rezervách rozpočtu dodatočné zdroje v hodnote zhruba 8 miliónov eur na to, aby od 1. septembra tohto roku mal každý jeden policajt už teraz zvýšený príspevok na bývanie o 100 eur.
Čiže počas mesiacov september, október, november, december dostane každý jeden policajt z vnútorných zdrojov, ktoré sme na ministerstve vnútra hľadali, navýšenie platu o 100 eur, čiže v tomto roku to bude dokopy suma 400 eur. Následne od 1.1. platí, že táto suma sa zdvojnásobí a bude to mesačne v priemere 200 eur. To sú jasné, splnené všetky sľuby, ktoré som ja aj dal, za ktorými som trval, pretože viem, že situácia v zbore je zlá a musíme ju postupnou cestou riešiť. Rovnako budúci rok nás čaká zostavovanie rozpočtu, respektíve v tomto roku. Samozrejme, že sme tam zaradili aj nejakú valorizáciu pre príslušníkov všetkých silových zložiek a budeme sa o tom baviť v rámci všetkých možných šetriacich opatrení, pretože veľmi dobre viete, čo som povedal na začiatku, že stav verejnej kasy je po ľuďoch, ako je Matovič, Heger a Odor, zdevastovaný a preto budeme hľadať tie peniaze veľmi ťažko, ale ja verím, že keď sa nám ich podarilo nájsť teraz nejaké, tak urobíme všetko preto, aby sme garantovali ľuďom bezpečnosť a to môžeme iba vtedy, ak sú aj silové zložky dostatočne ohodnotené a ocenené. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem